Dámy a páni, poprosím, pripravíme sa všetci na začiatok. O 5 minút štartujeme. Je to márne, Júlia, len buď poslušná, veď na čo omša zádušná, veď na čo je hudba záhrobná, keď môže ti hrať svadobná. Wow! Wow! Dámy a páni, všetkým vám prajem dobrý deň. Dobrý deň, Anika! Prosím, aby ste si prišli pozrieť tie nástupy. Máš nejaké také úplne, že jemné linky? Pozri. No, dobre, super. Tak pre mňa vždy bol Roma Júlia viac príbeh o nenávisti, ako príbeh, ako dokonca by som povedal, ako blábol o láske. Dokonca ešte aj od Shakespearea sú tam rôzne také ako keby chyby, dramaturgické, inscenačné, to ich zaľúbenie a to všetko. Kdežto tej nenávisti sa on venuje, on má prešpikovanú kompletne o tú. A tu sa hlavne bavíme o vrodenej nenávisti, o niečom, čo nevzniklo, pretože niekto niečo, ale pretože, že moja mama mi povedala, že tamtí sú zlí. A jej to povedala babka a jej to povedala prababka. Veľmi som to zjednodušil. A tam si tam aby to by nebolo. Musíme vidieť, lebo... A dýchni za každú. Lenže, dávajte si na to pozor, vy ste išli dobre, hej? Len to treba mať v hlave vždycky, že je to vrchol piesne a keď tam idete ťahať dozadu, tak to nie je dobre, hej? Či ideme do sveta, či ideme na Balkán, či ideme do Afriky, či ideme do viery, či ideme do ktoréhokoľvek storočia, tá vrodená nenávisť, proste, či ideme do telenoviel, kde proste jednoducho sa s tým motivom hrajú. Pretože ľudia sme hlúpi. Je to tak, sme závislí a sme hlúpi. A najideálnejšie, ako potrieť vlastnú chybu, je hodinu na niekoho iného. To 90% ľuďom pomáha prežiť. Ale celý ten príbeh je pre mňa hlavne príbehom vrodenej nenávisti a toho, ako potom dvaja naivní ľudia aj tak skončia, že sú naivní, lebo normálne človek by reagoval inak. Ale divadlo je v tom krásne, že keby ľudia na javisku sa chovali dokonalo, tak nemáme o čom hrať. Takže vrodená nenávisť a až potom o láske. Prídete, do ticha sa vy dvaja ukloníte, stojite, pozor, Slávko. To sa uvádza preto, že to je príbeh nula. To je presne tá večná láska, že my by sme ďalej chceli, ale už keď napíšete, už sa to len podobá na to, hej? Takže čo? Tak radšej nebudem sa hrať, že vymyslel som príbeh Rómea, tak zoberiem Shakespearea. Takže ja to tak stále hovorím, príbeh nula, príbeh alfa, hej. To proste, ľudia sa ľúbia, nedajú, zahynú proste, ale zase na druhej strane tá dramaturgická zápletka, veď to je presne, že on len nedostane list, rozumiete? Kúzlo náhody. Obyčajná, nič nehovoriaca náhoda zmení dejiny, zmení život. Ťažké je to, keď mám emóciu, ktorá by tam v tej danej chvíli mala byť a ja musím do tej emócie zaspievať. Keď ja stojím na javisku a mám emóciu, kedy by som najradšej tam sa rozplakala a úplne sa tam zložila a viem, že keď to pustím, tak neospievam. Takže to sú veci, ktoré v tej hlave musím riešiť, že teraz nemôžeš, pretože ešte tam máš tento a tento tón a jednoducho to musíš dať a keď to nedáš, tak bude problém. Takže to sú podľa mňa také fakt vnútorné veci, ktoré tam sa bijú, ktoré sú ťažké.
autenticita je okamih zážitku, ktorý na človeka vpôsobí a on môže byť akýkoľvek. Miera autenticity záleží na tom, ako je ten daný okamih zachytený, pretože vy niekedy dosiahnete emóciu radosti, smútku, lásky viac cez hudbu. Niekedy v tanci dosiahnete väčšiu emóciu, ako že si dva ľudia povedia ľúbim ťa. Dámy a páni, vítam vás na dvorom Kapuletovcov. Spísnite svoje zmysly a zažijete, čo ste nezažili. Prvá pauza, začína sa čierno-bielý vás. Vo svete je totiž to také trošku odchýlka, že muzikál má iného diváka. Tým nehovorím, že by ľudia z divadla nechodili na muzikál, ale má trošku iného tolerantnejšieho divadla. A práve preto si myslím, že sa na Slovensku vytvoril muzikál oveľa kvalitnejší. Úplne reálne to hovorím roky nahlas a nemyslím muzikál, že od mojej éry vôbec, aby to tak nevyznelo, ale robili ho u nás činoherní režiséri. Hrali ho činoherní herci, lebo sa robil v divadlách, ktoré dávali iný rozmer. A ten mix uchovania dodnes je úplne famózny, pretože je oveľa viac divadelnícky ako celá Broadway, ako proste všetky tieto tituly, oveľa viac. My sa nemôžeme zrovnávať svetlom, technikou, padajúcimi mostami a všetkým tým ostatným, ale herecká kvalita je neporovnateľná. Ide o to vždycky, hovorím, nájsť dušu toho daného diela. Lebo úplne inde je zasiané semienko vo fidlikantovi na streche a úplne inde v pomáde. A len treba na začiatku, predtým, jak ja dostanem predlohu, absorbovať, že čo to vlastne má byť. A čo je kľúč a čo je ten moment. A to je podstatnejšie ako všetko ostatné.